televízia Markíza. Tvári sa ako chrípka, ale je oveľa zákernejší a môže aj zabíjať. Tento nebezpečný respiračný vírus ohrozuje najmä deti do 2 rokov. Nakaziť sa môžu od súrodencov dotykom, ale aj z hračiek. Toto je on, RS vírus, ktorý spôsobuje horúčky, zástavu dýchania a ničí pľúca. Rodič ale nemá šancu rozpoznať, či je dieťa nachladnuté alebo má v sebe niečo oveľa nebezpečnejšie. Testom to zisťuje až lekár. On sa dostane do buniek, ktoré vysielajú dýchacie cesty, tieto bunky napáda, ich sa rozmnoží a v podstate tým, že sa rozmnožuje, napáda okolité bunky, ktoré zase ničí a takto postupuje stále dole až do nižších dýchacích cest až do plúc. Tento vírus sa šíri podobne ako iné kvapôčkovou infekciou. Znamená to, že dieťa sa môže nakaziť nielen boskami, ale dokonca už aj objatím. Ale aj z hračky alebo oblečenia. A toto sú signály, kedy treba ihneď utekať za odborníkom. Či dieťa prestane dýchať, nevládze dýchať, omodrá, alebo povedzme je veľmi predráždené, alebo je zase apatické. Aby bábetkám vírus neublížil, lekári môžu podať obranné látky v injekciách. Ak ho už v tele dieťa má, liečba trvá 2 až 3 týždne. Musíme používať tú symptomatickú liečbu, to znamená lieky, ktoré rozťahujú priedušky, ktoré skvapalňujú hlien. Niekedy vyžadujú, povedzme, umelú plúcnu ventiláciu, keď ich plúca zlyhajú a tam môže trvať aj niekoľko dní. Dokáže sa ten organizmus toho bábätka úplne spamätať z toho vírusu? Ten vírus zanecháva bohužiaľ stopy. Nie u všetkých detí, ale u veľkej väčšiny. Tento vírus môže viesť aj k vzniku astmy v neskoršom veku. Zuzana Ondrušková, televízia Markíza.